Takže dneska je 5. deň našej cesty SNP a my práve oddychujeme na autobusovej zastávke Uhliska. Neviem, či vidno. A dneska ideme vystúpať na Veľkú Javorinu a chceme spať v Čechách, ale ešte nevieme kde, takže uvidíme, kam dojdeme. Nachádzame sa na československej hranici, tuto pozadu za mnou je hraničný bod a blížime sa pomaličky k Veľkej Javorine, ale fakt pomaličky, ešte nám dosť treba a potom si dáme pauzu na Holubího chate. Tak už sme konečne na Veľkej Javorine a blížime sa k Holubího chate. Takže znova som pri Veľkej Javorine a to, čo sme museli si zošľapať dole k Holubího chate, tak znova sme vyšľapali hore. No a dnes máme v pláne spať niekde pri výhľadkovej veži. Neviem presne, ako sa volá, ale potom sa ozvem, poviem.